5 dní nakrúcania v historických kulisách mesta Kežmarok majú tvorcovia novej snímky režiséra Juraja Herca úspešne za sebou. No a pri tom množstve kamier nechýbala ani tá naša. Asi o tom začnem uvažovať. Kežmarku by propagácia pomohla. Už kvôli turistickému ruchu. Takmer 3 mesiace po obhliadkach Kežmarku štábom režiséra Juraja Herca padla v polovici mája prvá klapka. Keď bola tá taká príležitosť vlastne točiť v Kežmarku, tak som si aj vymyslel celú príhodu, aby sa odohrávala v Kežmarku, aby sa odohrávala so mnou a aby to bolo o Kežmarku. Hororová komédia vychádza z režisérovho domáceho pôsobenia. Aj preto sa vo filme objavia reálni Kežmarčania. Nakrúcanie v dobových podmienkach a žánrová práca našťastie neboli až tak hororové. Žiadny horor sa zatiaľ neudial, čo pri nakrúcaní nie je úplne typické, takže čakám, že čo príde. Ale toto mestečko je úplne úžasné, mierumilovné, ako z nášho pohľadu je to... Je toto točenie veľmi parádne, naozaj, že nám tu aj ľudia vychádzajú v ústretí, aj servis, ktorý máme, je úplne perfektný, takže ja sa zatiaľ nemôžem vôbec na nič sťažovať a žiadnu tragédiu sme tu zatiaľ nemali ani nezažili, takže dúfam, že sa to ani nezažije. My sme tie cudzie elementy, ktoré vlastne do toho mesta vstúpili, chodíme tu po uliciach v nejakých dobových kostýmoch, točíme vedľa školy, točíme na hrade a... Cítim sa tu neuveriteľne slobodne a príjemne. Jednak je to zásluha pána režiséra, že vlastne vytvára takúto atmosféru pri tej práci a naozaj musím povedať, že tí Kežmarčania sú veľmi, veľmi ľudia, ktorí sú schopní ako prijať aj takéto cirkusanské prostredie. Takže ja Kežmarku ďakujem a ďakujem pánu Hercovi, že som mohol sa stretnúť v týchto chvíľach s týmto mestom. Svojho zástupcu vo filme má dokonca aj miestna televízia. Pretože na začiatku hrám redaktorku, ktorá je nervózna z tohto veľkého stretnutia, takže pre istotu si sa potrebuje rozprávať, preopakovať si texty, takže... Moja prvá replika je ťupity, ťapity, ovex, ovex. A keďže sme režiséra zastihli ako praví profesionáli tesne pred odchodom, zaujímalo nás, kedy presne bude Kežmarok vo filme. Kedy ho dajú do distribúcie, kedy bude v kinách, to neviem, ale viem inú vec, že akmile ten film bude hotový a bude prvá kópia, tak ja s ním prídem do Kežmarku.